7 dní na prelome januára a februára sa zaradí k tým najchladnejším za posledné 10 ročí. Denné teploty môžu klesnúť až od minus 25 stupňov Celzia. Meteorologický ústav vydal varovanie 3. stupňa, preto ak nemusíte, ostaňte v teple a v bezpečí. Dobrý deň, psychologická poradňa. Počúvam vás. Dobrý. Volám s takým neobvyklým problémom. Áno, moje meno je Andrea. Som tu pre vás, aby som vám poradila. Ja trpím závislosťou od skateboardingu a keď je zima, tak mám vzťaky. Vy ste volali aj včera. Pozrite, povedala som vám, nevolajte nám sem s hlúpostiami. Zaťažujte linku. Hlúpa piča, že vraj závislosť na skateboardingu neexistuje. Diváci, prinášame vám premiéru klipu populárneho speváka Tomáša Hafnera. Počúvaj ma sem, keď je zima, vypadni skejtovať do podchodu. A ak sa ti to nelúbi, daj si kokot do húby. Tako. Teploty klesli pod úroveň minus 30 stupňov Celzia a v meste boli nájdené viaceré zamrznuté telá. Kvôli nedostatku tepla a ošatenia vyhasli ľudské životy. Haló? Psychologická poradňa? Zase vy? Ja vám zložím. Volám len preto, že som už vyliečený. Aha, a čo chcete? Nepoznáte niečo dobré na obrzliny?
A v podchode si daj pozor na veci, pretože tam chodia zlí kamoši, ktorí ti ujebu tvoje veci. Dobre.